o Calta Technologies. Takže v tomto sponzorovanom videu vám veľmi stručne poviem o pozadí spoločnosti a zameriam sa na e-chat a na platformu Emar Convergent. A rýchlo otestujem dve ich LTE PoC zariadenia E690 a E600. Testovaním myslím, že poskytnem svoju osobnú nezaujatú recenziu na dizajn, ako aj na niektoré z najdôležitejších funkcií. Takže bez ďalšieho zdržovania poďme hovoriť najprv o karte. Možno ste o tejto značke ešte nepočuli, takže vás trochu informujem. Spoločnosť Calta Technologies Ltd. bola pôvodne založená ako dcérská spoločnosť ZTE a to je meno, ktoré pravdepodobne poznáte. Takže sa vráťme k Calta, čínskej spoločnosti. Je to popredný poskytovateľ integrovaných profesionálnych trunkových komunikačných riešení. Poskytuje hodnotu zákazníkom ponúkaním inovatívnych komunikačných riešení, ktoré všetko zlúčujú do jedného rozhovoru. No, všetci hovoria Calta. Takže so sídlom v Shenzhen, Nanjing, Šanghaj, Xi'an a Peking má personál Kata viac ako 700 ľudí a spoločnosť vlastní viac než 300 patentov na trunkingové technológie. Na svojich stránkach spoločnosť tvrdí, že sa riadi národnými a medzinárodnými normami a navrhla a dodala výrobky na 2G a DMR výrobky. 4G LTE podľa štandardu 3G PP MCPDT, ITU B-Trunk riešenie, ako aj e-chat PoC riešenia. Tá posledná je mimochodom pokročilá PoC push-to-talk platforma cez mobilnú sieť, ktorá podporuje rôzne funkcie a vlastnosti. Aj keď by ste si mohli myslieť, že to nie je pôsobivé, pretože dnes hovoríme o 5G a dokonca aj o 6G do budúcnosti. No, to je to, čo sa o toľko. No, počkajte, je toho viac? Pretože Calta je tiež aktívne zapojená do vývoja 5G produktov a riešení a v nedávnom vyhlásení Calta uviedla, že má za cieľ viesť budúcnosť kritickej komunikácie dopredu. Takže je toho ešte veľa, čo príde. Podľa mňa to znamená, že spoločnosť bude musieť ponúkať produkty pre celý rad vertikálnych trhov, rovnako ako každá iná renomovaná nadnárodná spoločnosť v oblasti kritickej komunikácie. Takže, keď sa pozriem na produktové portfólio spoločnosti, vidím, že pokrývajú širokú škálu vertikálnych trhov, ako sú verejná bezpečnosť, vládne služby, verejná doprava a tak ďalej. Aby ste mali trochu predstavu o tom, kde sa teraz spoločnosť nachádza. Doteraz boli riešenia Calta nasadené vo viac ako 40 krajinách a slúžia celkovo viac ako 3 miliónom koncových používateľov. Dobre. To je všetko o spoločnosti. To je dosť o spoločnosti. Teraz sa zamerajme na tieto dve krabice E690 a E600. Začníme s E690. Takže E690 je pekne zabalené v hnedej kartonovej krabici spolu s nabíjačkou batérie, nabíjacím káblom, pevnou krátkou anténou a štipec na opasok, ktorý je možné pripevniť veľmi ľahko za pár sekúnd. Keď je anténa našraubovaná a batéria nainštalovaná, ste pripravení zapnúť rádio a zaregistrovať rádio do siete. Pre E600 je to vlastne to isté. Viete, batéria, nabíjačka, anténa, rádio nasadiť a ste pripravení na použitie. Takže teraz bolo na čase pripraviť rádia na prevádzku a zistiť, či je používateľské rozhranie. UI také dobré, ako Kota tvrdila. Aby som nevynechal žiadne dôležité kroky, dostal som pokyny, ako nastaviť rádio a ako prejsť menu. Takže na prvý pohľad používateľské rozhranie ponúka veľmi jasné rozhranie. Je veľmi užívateľsky prívetivé. Rôzne sekcie sú pekne zoskupené a je ľahké nájsť presne to, čo hľadáte. Je tu jedna malá vec. Keď vstúpite do nastavenia aplikácií, písmo sa zmenšuje. Tak malé, že potrebujem okuliare na to, aby som videl, aké sú názvy rôznych aplikácií. Ale to je v poriadku. To je pravdepodobne môj problém. Dobre, takže nechajte ma otestovať E690. Nie E600, pretože nemá displej. Dobre, teraz keď sa pozerám na E690, problém je, že vidím nejaké odrazy.
tak mi dovolte natočiť video tejto cesty. Dobre, toto video bolo natočené E690. Dobre, nechaj ma urobiť nejaké fotografie. V režime na výšku, ale tiež chcem urobiť nejaké fotky na šírku. Obłęd mi číte To tiež znamená, že musím otestovať zvuk alebo kvalitu zariadenia. Vlastne oboch zariadení. Takže, ako môžete počuť, je to veľmi rušná cesta. Je špička. Je 5:30 popoludní práve teraz. Veľa ľudí opúšťa svoje kancelárie. Idú domov. Ahoj, Lee. Dobré ráno. Ako sa máš? Dobré ráno. Mám sa dobre a ty? Mám sa veľmi dobre, ďakujem pekne. Testujem tu Kulta E690. A s pripojením k tebe, správne? Si v Číne, v sídle Kulta áno, v Nankingu? Áno, 9. generácie. Snažíme sa nastaviť pripojenie cez tieto dve POC rádia. Správne? Áno. Dobre, môžeme pokračovať? Áno, poďme. Ahoj, Lee, tu kapitán Wilson v Anglicku. Počuješ ma? 1, 2, 3. Toto je moje rádio. Áno, som tu. Áno, som tu. No, oneskorenie je takmer žiadne. Áno, žiadne oneskorenie. Hlasno a jasne. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážim. Nemáš za čo. Takže, dobre, poďme si prejsť funkcie a vlastnosti rádia. V podstate E690 je pevné, odolné rádio. Má IP68 a kryť sa zdá, kde vlastne je? Áno, tam je to. Pôsobí to dosť robustne. Samozrejme, rádio má zabudovaný Bluetooth a GPS, ako mnohé rádia dnes, ale výhodou je, že má Wi-Fi pripojenie. Takže sa môžete pripojiť na sieť cez Wi-Fi. Momentálne nie je veľa rádií, ktoré ponúkajú túto schopnosť. A ako príklad, L3 Harris práve uviedol, vlastne pred pár týždňami, P25 rádio kombinované s Wi-Fi, ktoré sa volá XL Connect 95. Ďalšou dôležitou funkciou je funkcia Man Down. Môžete nastaviť rozhranie na 5 alebo 10 sekúnd a rozhodnúť sa, či chcete, aby rádio zavolalo dispečera, alebo či chcete, aby rádio fungovalo len ako alarm. A táto funkcia je ideálna v kombinácii s aplikáciou NFC Patrol. Vidím, že toto rádio sa bude používať na letiskách kvôli dobrej zvukovej kvalite. Napríklad možno aj hasiči, ale tiež v logistike, stavebníctve a v obciach a podobne. Ako vidíte, 600 kam tost šeldľašť. E600 je presný opak X690. Je to vlastne základná verzia série E6. Radeon bez klávesnice a displeja má všetky funkcie svojho väčšieho brata, okrem kamery a NFC. Očakávam, že toto rádio je zamerané na bezpečnosť, na staveniská priemysel a je rovnako ako na druhej strane veľmi pevné, odolné rádio. Oba rádia sú ideálne vhodné na komunikáciu na platforme eChap od Kaoty, ktorá je vysoko škálovateľná komunikačná platforma poskytujúca používateľom hlasové, video, mapovacie riešenia, dispečerské riešenia, multimédia, okamžité správy, SOS patroly, Došli sme na koniec tejto recenzie a ako možno chápete, nie je možné urobiť úplnú recenziu produktov týchto dvoch zariadení, rozprávať o pozadí spoločnosti a urobiť úplné rozbalovanie za iba 10 minút.
Dúfam však, že som vám poskytol nejaké ďalšie základné informácie o Kalta. Je zameraná na to, aby sa stala globálnym hráčom v priemysle kritických komunikácií, jej portfóliu produktov, aby vám poskytla prvý pohľad na tieto nové zariadenia POC. Samozrejme, vždy je priestor na zlepšenie a ak by ste sa ma chceli opýtať nás, čo sa týka zlepšenia týchto dvoch rádií, pravdepodobne by som vám navrhol zlepšiť kvalitu fotoaparátu. Ale celkovo sú tieto dve rádia jednoducho dobré rádia. Sú veľmi odolné, reproduktor je hlasný a čistý, majú intuitívne používateľské rozhranie a tlačidlo PTT, ako aj tlačidlo SOS sú ideálne umiestnené a reagujú spôsobom, ktorý by som očakával od rádia ako tieto. Pre priemysel kritickej komunikácie a koncových používateľov je dobre vedieť, že spoločnosť má ambíciu zohrávať dominantnejšiu úlohu na medzinárodnom poli. A teším sa na ďalší vývoj zo strany Kalta počas niektorého z nadchádzajúcich medzinárodných podujatí, ako sú CESI World, IFSE a PMR Expo. Mimochodom, Kalta vystavovala na minuloročnom Digital PMR Expo, kde sa stali jedným z hlavných sponzorov podujatia. Dobre, ale ak si prajete vedieť viac o najnovších DMR novinkách, ktoré ešte nie sú zverejnené, zostaňte naladení na tomto kanáli, pretože toho príde oveľa viac. Zatiaľ vám však ďakujem za sledovanie a teším sa, že sa uvidíme v nasledujúcom videu. Recenzia produktu Slash.